telefonní linke mám Magdalenu Kažimirovou, je to absolutní majsterka Evropy z roku 2012, která soutěžila aj na majstrovstvách světa 2013 před 3-4 dňami v Kyjeve. Takže Magdalena, pojďme rozprávať o soutěži v Kyjeve, o majstrovstvách světa, kde si skončila. Víš, já jsem ani nepozeral výsledkové listiny, jak si dopadla? V prvom rade ahoj. Tak dopadla som tak, že som tuším bola posledná v tej semifinálovej časti. Ak sa nemýlim, ak som to, ja som to tiež videla len tak veľmi zbežne, ale tuším, že posledná. Ja sa pozriem do tých výsledkových listín, čiže posledná znamená 15. miesto, ale nie posledná zo všetkých súťažiacich, kvôli tomu, že v tvojej kategórii tých súťažiacich bolo viac ako 30. Ja registrujem to, že počas semifinále si bola vyvolávaná do takého záverečného porovnávania do rozostrelu o to, že kto vlastne postupí a nepostupí do toho semifinále. Bola si tam ty a Monika Rosenbergerová, čiže ja som stal prekvapený, že takto je. Ale pravdou je, že tá forma, ktorú si ukázala v Kyjeve, bola iná ako forma, s ktorou si vyhrala ten absolútny titul majsterky Európy. Takže, čo sa dialo od majstrovstiev Európy, ktoré sa konali, myslím, že v Zagrebe, do toho Kyjeva? Tak v prvom rade po majstrovstvách Európy minulý rok mi nevyšla potom príprava na jeseň. Tam som mala nejaké zdravotné problémy aj tak, takže som nakoniec nenastúpila na majstrovstvá sveta na jeseň. Takže ja som potom mala pauzu skoro 2 mesiace. A potom som v zime viac menej robila taký udržiavací tréning a začínala som, nazvime to, že som začínala prípravu už niekedy v apríli. Mm-hmm. Ale s tým, že som začínala prípravu tak trochu takou objemovou časťou, takou objemovou fázou. Bolo to hlavne z toho dôvodu, že som si všimla tie dve sezóny vlastne, že bikinárky išli do svalovej hmoty. Samotná Karin Antovská zmohutnila od jesene. Všimla som si to aj na jej nohách. Takže viac menej som to brala tak, že teda aha, tak ten trend je asi rastúci, čo sa týka objemov svalových, ako to bolo aj predtým v iných kategóriách. Príkladom je body fitness, hej. Body fitnessky, kedy si na začiatku vyzerali ako ja minulý rok na bikinách, hej. Takže som mala ten pocit, že to teda rastie. A na základe toho som sa teda rozhodla, že teda naberiem trošku nohy zadok, pretože sa mi zdali oproti môjmu vršku do stenke. Uh-huh. Takže som viac menej začala cieľene, a mne išlo hlavne teda o ten zadok, vyplniť ho. Takže som začala cieľene viac trénovať na nohy. To nie, že viac, to bol tak trošku až extrém. No a mne sa to vlastne aj podarilo. Ja som dosiahla to, čo som chcela, pretože ten zadok je neuveriteľne plný teraz. A ja sa z toho aj veľmi teším. Len zjavne to nie je vhodné na tie amatérske bikiny, pretože medzičasom počas leta oni zjavne zmenili trend. A vlastne všimla som si, že všetky tie kočky, ktoré sme boli trošku mohutnejšie, tak nás odsúvali úplne na koniec. Takže som to trošku neodhadla, no. Oproti konkurencii, ktorá bola úspešnejšia, alebo ktorú rozhodcovia posunuli na miesta pred tebou, je pravdou, že tie nohy boli masívne, to znamená, ten kvadriceps bol podstatne väčší v porovnaní s tými dievčatami. Tie dievčatá sú také subtilné, ale zase na druhej strane tie trendy sa menia. To znamená, že bolo vidno, že amatérske bikini fitness sa prispôsobuje bikini fitness, ktoré letí v vozovkách, na tej profesionálnej scéne, bolo to vidno aj na spôsobe prezentácie. Tá chôdza umožňuje tomu rozhodcovi detailne si prezrieť hustotu tej dievčiny, myslím hustotu toho tela, samozrejme aj tie proporcie, tú proporčnosť. Takže ja som za to, aby ten trend bol taký, ako je na tej profesionálnej scéne, z toho dôvodu, že mnoho amatériek odchádza z amatérskej scény práve na tú profesionálnu scénu. Čo budeš robiť ty, čo sa týka úpravy svojej formy alebo vzhľadu v najbližších týždňoch, dňoch, mesiacoch, lebo viem, že chcela by si súťažiť aj na Arnold Classic v Madride? Áno. Tak určite jedna vec. Z dlhodobého hľadiska určite sa nebudem prispôsobovať nejakým trendom, pretože ty dobre vieš, že pre mňa súťaže sú skôr len niečo ako motivácia pracovať na sebe. A cvičiť poctivejšie. Ja nie som zberateľ titulov, ja to k životu ani k radosti nepotrebujem. Takže vlastne aj ten výsledok z majstrovstiev sveta mňa nejakým spôsobom nezasiahol. Ja som veľmi pyšná na seba, že som dokázala urobiť, myslím si, veľmi dobrú formu. Zadok som mala, myslím si, excelentný. Nebudem ja zhadzovať niečo, čo som krvopotne naberala. Jediné, o čo sa pokúsim na toho Arnolda,
je možno trošku ešte schudnúť. Určite nebudem robiť teraz žiadne silové tréningy, lebo nemalo by to zmysel. Takže rozhodla som sa naťahať vyslovene len kardiotréningy teraz najbližšie týždne, snažiť sa zoštihliť, proste stiahnuť, ako sa dá. Určite nebudem ani cukrovať, aby som tie svaly prázdnila čo najviac, aby som zbytočne neprovokovala práve tým svalovým objemom, ktorý mám. Ako určite nebudem už naberať hmotu, lebo o to mi nejde, ani mi o to nikdy nešlo. Ty dobre vieš, ja som odišla kedysi z body fitnessu práve preto, lebo som nechcela byť veľká. Takže určite momentálne som na hranici, čo sa týka svalových objemov, ja viac nechcem. Ale na druhej strane nechcem to ani zhadovať dole. Ako pre mňa by nemalo zmysel, ja cvičím 12 rokov, ja aj keby som sa snažila zhodiť svalovú hmotu, ja nikdy nebudem vyzerať ako príklad Sabina, ktorá vyhrala v našej kategórii, pretože jednoducho ja už nikdy nebudem taká meka. Ja vždy, keď to vyrysujem, ten sval bude mať vždy určitú hĺbku, vždy bude mať určitú hustotu a pre mňa by to nemalo vôbec teraz zmysel hadzovať niečo, čo ja roky vlastne, na čom roky pracujem. Takže ja vidím v podstate jedinú cestu a to je proste tie amatérske bikiny nechať tak. Je tam teoreticky možnosť uvažovať aj nad body fitnessom, ale ako som povedala, to nechcem, pretože ja naberať nechcem a zase na body fitness ja nemám. Dobre, ďakujem pekne za rozhovor. Ja držím prsty, nech sa zadarí. Ja ďakujem za záujem a takisto ďakujem všetkým, ktorí mi držia prsty. Aj napriek tomu, že som ich možno teraz sklamala, ale každopádne, pokiaľ niekto náhodou sa obáva, že sa trápim kvôli výsledku, tak sa nemusí, pretože naozaj ja sa veľmi teším z toho, čo som dosiahla a ako momentálne vyzerám. Takže. A budem sa snažiť samozrejme v tom Madride aspoň trošku sa prispôsobiť trendu, aby teda som tam netrčala spomedzi dievčat. Ja verím, že tak to bude. Ďakujem pekne ešte raz. Všetko dobré. Maj sa pekne, pekný deň.